Mafia nehľadá šťastie v skratkách násilia a podvodov. Mafiáni rýchlo bohatnú, ešte rýchlejšie umierajú. Toto sú príbehy tých, ktorí si mysleli, že akurát im porastú stromy až do neba. Je to aj memento pre tých, ktorí by ich chceli obdivovať či dokonca napodobňovať. Spravodlivosť si ich dokáže nájsť tak či tak. Dramatické spoločenské zmeny dávajú na okamih šancu agresívnym typom bez zábran a morálnych škrupúľ. Títo ľudia sa potom často dostávajú na pozície, na ktoré by vo vyspelom demokratickom zriadení nemali šancu dosiahnuť. Patril k ním aj Ján Takáč, zakladateľ jedného z najsilnejších gangov slovenského podsvetia. Jeho násilnícke služby využíval Jozef Surovčík, ktorého doménou boli reštaurácie, bary a diskotéky. Jožko Surovčík aj brat boli, obidvaja boli zápasníci, že oni sa poznali už aj príklad povedzme od 15 rokov, tak nejak, takže dlhoročné priateľstvo. Ľudia z oblasti aktívneho športu, boli to bývalí karatisti, zápasníci, boxeristi, judisti, ktorí sa chopili príležitosti pri tom, keď začali robiť po rôznych tých podnikoch biletárov. Najprv to bolo v tom, že chránili tieto podniky a neskôr si tieto podniky pomaly vlastnili a rozširovali svoje teritoria v oblasti hazardných hier, zábavy, diskoték po území celej Bratislavy. Ján Takáč šéfoval jednej z najvplyvnejších bratislavských skupín v 90. rokoch. Jeho veľkým problémom boli, podľa ktorých ľudia z prostredia, keď o ňom hovorili, tak nepovedali meno, len urobili, čím naznačovali srbenie nosa po nadmernom užívaní kokainu. Takáč začínal ako biletár, čiže vyhadzovač, vo vtedy slávnom vysokoškolskom V-klube. Po roku 1989 zavetril šancu na rýchle zbohatnutie. Na rozdiel od bežných občanov sa však k nemu rozhodol dopracovať s krátkou násilia. Dostali sme sa dokopy vlastne s Janom Takáčom, pretože jeho brat Peťo bol vlastne môj kamarát a už dlhé roky predtým. A v podstate to vzniklo tým, že ma Peťo oslovil, že Jano má nejaký tovar, ktorý by potreboval predávať. Jednalo sa o rôzne nábytky a takéto veci, tak sme mu to sprostredkovali, tu predaj. Klasickou sprostredkovateľskou zmluvou sa to predávalo. Povedzte sa, čo je legálne? Pokým vás nechytia a neodsúdia, tak je všetko legálne. Takže dokým niekto nie je pravoplatne odsúdený, tak je všetko legálne, áno. Nikdy neboli také veľké kauzy vtedy, jak teraz, takže asi to fungovalo na nejakých iných princípoch než teraz. Takáč začínal tak ako iný. Najskôr fakturačnými kšeftami, ktoré boli vtedy veľmi obľúbenou formou ľahkého podvodného zárobku. Skutočným mafiánskym bosom sa však Takáč stal až založením skupiny násilníkov zarábajúcich na fiktívnom zabezpečení ochrany majetku a osôb, teda v skutočnosti výpalníctvom. Tá skupina bola do istého času v podstate po Sikorovcoch tou najvplyvnejšou a hlavne jej segment bola Bratislava 2. Ochrana podnikov, výpalné. Čiže ten klasický model, ktorý sme tu v 90. rokoch videli u každého jedného. A opäť, v tej skupine boli ľudia, ktorí ho intelektuálne niekoľkonásobne prevyšovali, ale on mal zase tú robustnú a expresívnejšiu autoritu než ostatní. Keď robil ako biletár, založili tú SBS-ku, prevzali určitú časť Bratislavy, kde riešili takisto, že vyberali výpalné, vymáhali pohľadávky, robili ochranu, prevádzkovali aj klasické strážne služby. Celá tá skupina sa volala podľa neho potom Takáčovci a Jano podľa mňa bol jeden z tých takých umiernenejších, aj keď mal tiež svoje dni, ale bol to jeden z takých, podľa mňa, takých umiernenejších členov, ktorí tu nám pôsobili.
Bola napríklad známa o ňom jeho jedna eseročka, ktorá sa volala Valis. Valis, hovorí sa teda, že to malo byť od názvu valcovanie, lisovanie. Tým malo nejako byť jasné a známe, že čo by sa malo, alebo čím sa táto činnosť vyznačuje. Táto firma Valis SRO mala vo svojom portfóliu, tak povediac, zaznamenanú činnosť, ktorá sa nazýva ochrana osôb a majetku. Policajti, alebo teda policajný zbor, to realizuje zákonnými spôsobmi, tú ochranu osôb a majetku. U tejto firmy, žiaľ, boli zaznamenané práve tie rôzne nelegálne aktivity. V tom období práve rozkvitalo podnikanie, rôzne reštauračné služby, prevádzkovanie rôznych bufetov, pohostinských zariadení, herní a tak ďalej, reštaurácií. On sám vlastnil mnoho známych podnikov. A potom tá firma sa zaoberala aj teda výpalníctvom vo vzťahu k iným podnikom alebo vo vzťahu k iným podnikateľom. Jan Takáč, na rozdiel od iných, sa však držal skôr v úzadí. Nesnažil sa verejne predvádzať či na seba príliš upozorňovať. Janko bol kamarát. Veľký kamarát. Dobré srdce, dobrý človek. Niekedy človek až žasne nad tým, čo všetko mu dávali za vinu, a myslím si, že niekedy ani chudák sám nevedel, že čo všetko vlastne na ňoho hádžu a kto za jeho meno stojí. On bol taký vycukrovaný chlapec. On proste nikdy nešiel pokrčený, nikdy nešiel zašpinený, proste on bol vždy upravený. On sa hocikým sa nebavil. On prišiel do nejakého podniku, ale on zase nerobil ani nejaké extrémy, že by kričal alebo nadával to. Skôr ho nebolo vidieť, ako bolo. To som dosť prekvapená, že vôbec fungoval niekde ako tieto veľké mená, lebo ten človek, by som povedal, že sa držal v ústraní. Takáč a Surovčík sa vhodne doplňali. Prvý začínal ako výpalník, druhý ako výčapník. Surovčík začínal podnikať v automatoch. Ten jedno z prvých automatov mal niesť z Nemecka doviezť nejaké automaty s tým, že začal prevádzkovať hazardné hry. V tomto sa mu darilo, vtedy to bolo naozaj výnosný kšeft. Zarobil dosť veľa peňazí. Následne si rozmiestnil viacero týchto automatov po Bratislave a samozrejme potreboval niekoho, kto by ho ochraňoval, aby nemal problémy s ďalšími, s konkurenciou a s ľuďmi, na čo si najal vtedy Jana Takáča, ktorý bol biletárom po podnikoch a zakladal si vtedy SBS-ku, tak ten si ho vtedy najal a začali spolu riešiť niektoré veci, respektíve podnikať. Bola to proste jedna skupina. Keď povieme, že Takáč bol šéfom tej výkonnej zložky, tej exekutívnej, tak Surovčík bol v nej proste v podnikateľskej vrstve. Ale tá väzba tam bola veľmi priezračná. Jozef Surovčík bol človek, ktorý sa v televízii pochválil, že zarobil prvú miliardu. Takže to bol Jozef Surovčík z môjho úhlu pohľadu. Bol to prevádzkovateľ herní a kasín a rôznych zabavných výherných hier, ako sú typu bingo a podobne. A myslím si, že mal veľmi blízko práve k Jozefovi Slobodovi a práve ich aktivity sa veľmi spájali a prelínali. A myslím si, že nie len aktivity podnikateľské, ale aj aktivity záujmové im prechádzali, krížili sa, takže mali k sebe tieto dve osoby v rámci nejakého pôsobenia veľmi blízko. Základný kapitál získal Surovčík tým, že hneď po nástupe nových pomerov spustil sieť herní bingo. Najskôr v kaviarni Grant, potom v starej sladovni. Na tento nápad ho priviedol jeho spoločník Ivo Ružič, ktorý počas emigrácie v Španielsku v takýchto herniach robil ako bývalý karatista, vyhadzovača. Joško to bolo jedno dobré srdce. No, ten vedel biznis robiť, to je jednoznačne, to on bol veľký biznismen, on vedel, kam vložil peniaze, vedel s nich zarobiť, to bolo jasné. A on akože vedel aj ľuďom pomôcť. To bolo dobré srdce, to bol človek, ktorý má dobré srdce. To bol tiež bývalý zápasník, ktorý vlastnil
niekoľko reštaurácií v Versave a takisto veľmi úspešný podnikateľ, veľmi úspešný, ktorý minimálne 10-15 reštaurácií, čo osobne ja poznám, dal od a po z úplne a tie reštaurácie ešte aj do dneska niektoré šlapú. A veľmi radi ho mali zamestnanci. Jozef Surovčík bol navonok priateľský muž, ktorý sa rád zabával. Patril medzi najmenej konfliktných, ale zároveň veľmi rešpektovaných členov podsvetia. Nemal klasickú mafiánsku prezývku. Takže Surovčík, podnikateľ, ktorý mal jednak svoj legálny biznis a jednak používal takáčovskú skupinu na, povedzme, na obchodné jednania, ktoré bolo treba pritlačiť. Keď prídu na obchodné jednania v mojom sprievode chlapi, ktorí majú rozopnuté saka a odtiaľ trčia pištole a sami už výzorom nepôsobia ako kultivovaní džentlmeni, tak to rokovanie v tých, povedzme, 90. rokoch malo hneď iný charakter. Ústretovosť bola potom mimoriadna. Surovčík sa pomocou malej privatizácie dostal k celému radu podnikov, ktoré zveľadil. Veľmi mu v tom pomohli aj kontakty s komunálnymi politikmi. Patril medzi nich aj vtedajší starosta Ružinova a poslanec Národnej rady za SDKU Pavol Kubovič, ktorý často jedával v osobitnom salóniku Surovčíkovej reštaurácie Jadran. Pre denník SME to Kubovič zdôvodnil slovami: chodia tam viacerí ľudia z nášho úradu. V roku 2010 sa v denníku SME objavila fotografia Jozefa Surovčíka a poslanca SDKU Pavla Kuboviča v neznámej reštaurácii pri Víne. Zjavne sa dobre poznali i zabávali. Oni mali veľký konflikt s Albáncami, pretože na ich teritóriu, keď sa to tak povie, ale to znamená ergo v ich podnikoch, to znamená v ich reštauráciách, diskotékach, myslím aj herniach, sa snažili predávať heroín alebo niečo iné, kokain. Ja som o jednej z tých vecí dokonca aj písal. Hej. Sa stretol s Ružičom, so Surovčíkom a oni boli veľmi pobúrení, že keď nejakým spôsobom sa dožadovali zásahu polície, tak tá polícia nebola schopná zasiahnuť. Sťažovali sa na to, že keď proste sem prišli nejakí Albánci, tak deklarovali na úradoch, že chcú predávať cukrovú vatu, ale prvé, čo si vybavovali, bol zbrojený preukaz, lebo chceli nosiť kver. Hej. Čiže je logická otázka, keď chceš predávať cukrovú vatu na púťach, tak na čo ti je devina? Hej. A samozrejme im to kazilo biznis, keď im niekto predával drogy v ich podnikoch. Pretože keď vám niekto predáva drogy vo vašom podniku, no tak tí ľudia sa tam nafetujú a už potom pijú len vodu. Nepotrebujú už potom piť alkohol, nepotrebujú k tej zábave už nič iné, lebo už nejakú svoju dávku dostali a ide biznis preč. Keď tam máte nafetovancov, tí vám tam robia len problémy. A ľudia, ktorí sa chcú baviť, odchádzajú. Ďalej proste skôr či neskôr tam prídu kuklači, hej, keď sa tam predávajú drogy. Keď vám prídu 2-3 krát za rok kuklači do podniku, opäť sa tam ľudia necítia dobre. V marci 2001 chcel istý Marko K. z Bosny a Hercegoviny hodiť ručný granát do reštaurácie, ktorú vlastnil Jozef Surovčík. Granát mu však vybuchol v rukách a zabil ho. Útočník prišiel o tvár a polícia ho identifikovala iba podľa pasu, ktorý mal pri sebe. Duel Surovčíka s Albáncami sa preniesol do nákupného strediska Jadran. Len pred chvíľou sa vrátil náš televízny štáb z obchodného centra Jadran na Nebedzovej ulici v Bratislave, kde sa dnes večer odohrala scéna ako z akčného filmu. Niekoľko desiatok ozbrojených a maskovaných mužov rozbíjalo zariadenie reštaurácie, linčovalo personál a hosti albánskeho pôvodu. Podľa očitých svedkov asi až 30 mužov sa prezlieklo do odevov tzv. Policajných kukláčov. Boli ozbrojení brokovnicami, pištoľami a puškami. Predstierali policajnú raziu, viacerých hostí a členov personálu troch podnikov bezdôvodne surovo bili. Mnohých z nich previezli so zraneniami do nemocnice. Šéf macedónskej komunity podnikateľov má podozrenie, kto za útokom stojí. Skupina Takáčovcov. Oni, ktorí podporuje tento reštaurácia hore, Jadran, pán Surovčík podporuje ich platy, že nech si chce likvidovať všetci reštaurácie okolo seba. Takže je jasné, že oni sa do toho konfliktu dostávali s Albáncami a no a potom sa im ich aj podarilo odtiaľ vytlačiť. A samozrejme to sa nerobí v rukavičkách. Veľakrát, ja neviem, boli problémy
bývalými príslušníkmi Jugoslávie, alebo potom s Rusmi, alebo proste, ktorí tu chceli niečo začať, tak všade vo svete, v každých iných krajinách majú svoje teritória, gangy, tak ale keď im to niekto v Bratislave alebo na Slovensku nechcel umožniť, tak samozrejme, že vznikali problémy. V tom bolo jedno dobré, že tie skupiny, či to boli Dinišovci, Takáčovci, Sigrovci, eliminovali tie zahraničné skupiny. Tak to bolo vyčistenie veľmi dobré a to si myslím, že to ešte do dneska môže polícia ďakovať. Bol to obraz doby, proste tá polícia vtedy to nebola schopná robiť z rôznych dôvodov a samozrejme jeden z tých dôvodov, že prečo to nebola schopná robiť, bolo aj preto, že bola skorumpovaná. Hej? A tým nechcem povedať, že dneska nie je skorumpovaná, ale dneska to je na inej úrovni. Hej? A horšie je to teraz, keď sme, keď sú naozaj tieto naše skupiny pozatvárané, tak táto komunita má teraz zase voľnejšie pole pôsobnosti a nemá ich to tlmiť, vytlačať a pomaly, ale isto sa nám začínajú rozťahovať po, nielen po Bratislave, ale aj po iných častiach Slovenska. S pomocou Takáčovcov a Svobodovcov sa Surovčík zbavil hrozby albánskej mafie na Slovensku. Ale netušil, že najväčšou hrozbou sa mu stanú jeho najbližší komplici. Zrejme rozhodujúcu chybu urobil, keď v roku 2002 súhlasil s prepísaním niektorých firiem Jozefa Svobodu na svoju osobu. Keďže Svoboda sa mienil stiahnuť na mafiánsky dôchodok do zahraničia. Prevzal tak na seba bremeno, ktoré bolo ťažšie, než tušil. V rámci tejto transakcie prebral Surovčík aj podiel v spoločnosti Casino Forum, ktorá bola menšinovým vlastníkom pozemku pod vládnym hotelom Forum. Hotel Forum, tamto kasino vlastnil vlastne Jožo Svoboda. Oni ho mali, takže ho potom založilo Surovčíkovi za nejaký obnos peňazí a bolo to vlastne to, v čom oni podnikali. Absurdné na celej situácii bolo, že vinou predchádzajúcich vlád mohla súkromná osoba, či už to bol Svoboda alebo po ňom Surovčík, na základe svojho minoritného podielu komplikovať privatizáciu a predaj štátneho majetku, pre ktorý sa rozhodla vláda Mikuláša Dzurindu. Práve tým, že Takáč so Surovčíkom prebrali tieto aktivity, takže vlastne to obdobie začína obdobím zase útokov proti ním. Akoby teda tú štafetu prevzali Takáč so Surovčíkom a ako by sa to obrátilo všetko zlé, čo malo byť aj proti Svobodu, ako by sa to obrátilo proti ním. Najbližší bývajú voči sebe aj najnezmieriteľnejší. Tak vznikla celé roky trvajúca rivalita dvoch mafiánskych bánd. Sýkorovci sa pokúšali vytlačiť Takáčovcov z ich pozícií v hlavnom meste. Takáč, Sýkora, Latobalíž a teraz by som mohol vymenovať všetkých týchto. Oni sa všetci predsa poznali z toho Bajkalu, hej? A poznali sa z tých iných diskoték ešte, ktoré tesne pred revolúciou, tesne po revolúcii vznikali. A potom sa ako začali diferencovať. To znamená, že niekedy na začiatku to celé bolo také, že všetci sme kamaráti a potom si začali vytvárať nejaké teritória a odrazu začali vznikať medzi nimi konfliktné vzťahy. A takže ja si myslím, že tie vzťahy medzi Takáčovcami a Sikorovcami boli do veľkej miery rivalitné. No a keďže stále každý hovoril, že Takáčovci, Sikorovci, no tak bolo jasné, že tie vzťahy medzi nimi boli čoraz rivalitnejšie. Neviem o tom, že by mal Takáč nejaké vyššie ambície, než robiť to, čo robil. Intelektuálne stačil akurát na to výpalníctvo a jeho život vyhasol zhruba vtedy, kedy končila éra výpalníctva. To bolo presne obdobie, ktoré sa uzatváralo a on sa nevedel adaptovať na nové podmienky. Žil stále v tom starom svete. Takáč v prvom rade bol čoraz menej opatrný, hej? On dosť veľa holdoval tomu kokainu a pohyboval sa bez ochranky. Čiže a vtedy to kulminovalo v tej Bratislave, vtedy sa ako vedelo, že proste ten padol, ten na toho bol, na ružiča bol pokus o atentát a tak ďalej. Čiže on vedel, že sa niečo deje v Bratislave,
Napriek tomu si hrozne nedával pozor. Surovčík sa chcel dohodnúť s inou skupinou, aby posunuli tú úroveň už niekde inde, pretože rozmýšľali do budúcnosti, videli, že tento spôsob získavania finančných prostriedkov už nemá žiadnu perspektívu. Bol záujem spojiť Takáčovskú skupinu ešte s jednou. A Surovčík bol práve ten, ktorý rokoval s tou druhou, s predstaviteľmi druhej skupiny. A Takáč mal byť prekážkou takéhoto spojenia. Pamätníci tvrdia, že pred svojou smrťou strávil Takáč 3 mesiace v Tajsku. V obľúbenom exile vyslúžilých mafiánskych bosov. Našli sa aj takí, ktorí sa ho snažili odradiť od rozhodnutia vrátiť sa domov. Zjavne bez úspechu. Surovčík pri stretnutí s predstaviteľmi druhej skupiny mal povedať, že Jano nebude súhlasiť s takýmto spojením. A druhá strana mala povedať, to vyriešime my. On žil tým spôsobom, že proste on strach nemal, no. A čo som sa ja s ním posledne rozprával, tak mám také tušenie, síce si to nepripúšťal, ale mám také tušenie, že nejak není v bezpečí. Jana T. zastrelil včera podvečer neznámy páchateľ, ktorému sa podarilo z miesta činu uísť. Podľa dostupných informácií je pravdepodobné, že nájomná vražda je súčasťou vybavovania si účtov v podsvetí. Všetko sa odohralo na bratislavských Kramároch. Neznámy muž pristúpil k autu Jana T. a brutálne ho zastrelil. Poškodený bol zasiahnutý 10 strelnými ranami. Jan T., v minulosti trestne stíhaný pre lúpež, bol hlavou skupiny, ktorá v podstate ovládala mestskú časť Bratislava 2. Peniaze čerpali okrem iného aj z obchodu s bielým mesom a drogami. Miestne podsvetie si pritom po vražde bosa Miroslava Sýkoru v roku 1997 rozdelilo sféry vplyvu, ktoré sa prelínajú iba v centre mesta. Pred časom sa však o teritorium Jana T., ktorý už jednému pokusu o vraždu unikol, začal zaujímať nový gang. Každá vražda v rámci podsvetia vždy znamená nejaké napätie, alebo je to už len vyústenie určitého napätia. Vražda taká, čo s tým jednoznačne musí súvisieť, pretože podľa neho tá partia nesla meno a zrejme tá úvaha bola v tom, že no tak keď zlikvidujeme Pála a Takáča, tak s prepačením Surovčík a Ružica poseru. Hej? No ale nestalo sa. A tam bolo o čo bojovať, pretože Surovčík, Ružič a ďalší dali dohromady jedno obrovské fungujúce impérium, ktoré fungovalo podľa zákona, takže tam to zarábalo strašné peniaze. No a tá kalkulácia bola taká, že proste niekto prevezme toto impérium, alebo pri najmenšom z neho bude profitovať vo forme nejakého podielu cez nejaké výpalné alebo cez nejakú inú takúto formu, ako proste platieb. Tak ako Sýkora, Svoboda či Takáč, aj Surovčík šiel v ústrety smrti bezstarostne. Známeho a vplyvného bratislavského podnikateľa Jozefa S. zavraždil ráno pri Slnečných jazerách Senci zatiaľ neznámy páchateľ. Jozefa S. spájajú so skupinou tzv. Takáčovcov. Jana Takáča zavraždili iba pred 3 mesiacmi. Pripomeňme, že v minulosti už boli terčom útokov viaceré objekty patriace Jozefovi S. Jozef S. bol v čase vraždy podľa polície na prechádzke s obsom. Pri jednom z odľahlých vchodov do areálu Slnečných jazier, ktoré sú po sezóne takmer ľudoprázdne, si ho počkal jeho vrah. Predpokladaná udalosť sa mohla odohrať v čase medzi 8 až 8.50 dnešného rána. Obhľadajúci lekár na tele nebohého našiel najmenej 7 strelných poranení. Udalosť sa odohrala bez svedkov. 6 nábojov zasiahlo Jozefa S. do tela, jeden zozadu do hlavy. Podnikateľ figuruje v obchodnom registri v 25 spoločnostiach s rôznou náplňou činnosti, od prevádzkovania herní a pohostinstiev až po rôzne poradenské služby. Ja vidím ten motív postupnej likvidácie, aj tá náväznosť, ako išli jeden za druhým, najprv Takáč, potom Surovčík, to išlo všetko v krátkych časových intervaloch, potom Robert Pál ako logický sled. Podľa mojej mienky, za tou vraždou Jozefa Surovčíka bola podobná úvaha, ako bola vražda
Takáča a Pála. Len opäť jednoducho ten fungujúci moloch, ktorým sa podarilo vytvoriť, bol príliš veľký a príliš komplexný na to, aby likvidáciou jedného alebo druhého z týchto ľudí sa to podarilo celé prevziať pod svoju kontrolu. Pozoruhodné je, že mafiánska rivalita pokračovala aj po smrti zakladateľov oboch bánd Sýkoru i Takáča a mala ďalšie krvavé obete. Ján Takáč zomrel násilnou smrťou ako 37-ročný. Jozefa Surovčíka dostihla mafiánska guľka o 3 mesiace neskôr vo veku 46 rokov. A to je záverečný odkaz i ponaučenie z krátkeho života všetkých týchto vládcov podsvetia, ktorí náhle závratne zbohatli, zanechali za sebou veľa krvi a nešťastia, aby rovnako rýchlo neodvratne padli. Nič po nich nezostáva. Ani dielo, ani majetok, len nešťastné obete.